Joško, idú ti one frajerky, Joško. Joško. Bam, čaute, to je Gogo, dneska vás vítam pri novom videu. Nový cuc flek video, ale dobre je náš pohode. A dneska som tu s Freshmanom, je to tak. S freshmanom, takže... Viem, kde bývaš ináč. Takže nerob. Takže, dobre, takže dneska ideme odozdať onej plechovky, dobre? Ľudia, tipnite si, že koľko budeme mať asi euro, koľko budeme mať asi? Freshman, koľko budeme mať asi? 1 euro. 1 euro? To je asi veľa, či? No dobre, no tak potom sa vám ozveme. Čaute, ľúbime vás. Ukáž im to. Tak tam dáva. Ukáž im to, aby ste bol zájde. Toto asi nebude záber. Čo je? Ideme dovnútra. Pýtam sa bratanca, či hráč alebo sráč a niečo musí splniť. FC Barka. Hráč alebo sráč? Sráč. Tuto má jeden plastik. Zober si. Tak ja sa zoberám. Dorite, to som posunul. Posunul? Je to zetko? Je. Strč. To zoberám domov. Ale nechaj to tam niekde. Nejde to. Vyhoď to. Necivilizovaní ľudia. Čo je to? Tak. Máme ešte na kameru. Dávame tam plechovky, ale nemu to nejde, je nervózny. Chudák. A zatiaľ má euro 80, to ešte nevie čo to češťa. Hyperaktívny, lebo si dal asi 10 hodín. ADHD? Ináč bratra mi povedal, že mi niečo kúpiť za euro, ak si to pamätá. Nezvoň hlavne nikomu. Nezvoň. Tak môj nový účet, bol som u Číňanov, stalo to, že je 10 euro. A moja nová bundička. Vonku 26 stupňov, ale nosíme bundu, no. Mikina. Ja, mikinku. Máš tu, Mirko, ešte 3 fľašky. Tak to čeknem. Nejde to. Recyklujte. Plechovky, skleniny a 5 fľašok. Takže tam máš 4,35, ako sa potom cítiš? Ako sa cítim? Áno. Natáčaš ma? Áno. Vieš, jak sa cítim? To je dobré, jeho pocity. A 4,95. Je tam 5,10 už, 4,95. Si lebo tam strčím ruku. To ide. Ale na čo to tam v kuse ukazuješ? Len tak, ne zo strany, nemôže čo. 5,25. Koľko vyberáš, počerče? 630 euro, 630 Ukáž mi to na kameru. euro. Trošku musíš otočiť, ale 6,30. Samú vodu tu spravil, ale niečo mi kupuje za evričko. Čo si kúpim, niečo zdravé. Toto si kúpim. To asi není To zdravé. je euro, hej, to je euro. A to není zdravé. Máme vodu chcela babka. Však ale tam nejsú vody. Napríklad toto. A doná. Vyzleď sa. A čo sme, kde sú ti one tie minerálky, alebo čo to vlastne tu behá do kolečka, jak neviem. Tam, kde sme zalovali flašky. Jakú chce manželku? Ja neviem, čo jej kúpime. Túto eglersku, alebo čo to je? Euro 50. Cigelská. To najväčšie z toho opie. Cigánsku.
Čo to je? To není smiešné. A teraz, že... A toto je smiešné, ukáž mi to. Jak sa to volá? Jak sa to volá? Mína Ne, Kučela, vieš čo ne? jej vyberem? Túto baldovskú, táto je dobrá. Túto som minule pil. A V dobré? robote. Dobre. A počkaj, ešte viem si mal niečo kúpiť. Však, tu si vybereš, no. No, rýchlo si vyber. Tu oné čajky? Lebo tam sú čajky. Dobre, na zdravie. Počkaj, aká je nejaká rozmazaná kamera. Počkaj, teraz. Počkaj, sedíš mi na niečom. Dáme bratrancovi hráčov. Čo si stratil? Rozlial som to náhodou ináč. Tu máš jednu. Ty kokos, hej. Ja som myslel, že som to rozlial. Si zobral vodku, ukážem akú vodku. Borovičku. Skvady. Počkaj, ukážeme bratranovi skvady. Nemáš niečo ostré. Nevieš mi to otvoriť asi. Skús opýta kamera. Nevieš mi to On má kľúče. otvoriť. On má, otváraš kľúče. To je taká halus. Keď tam vôbec je? A je tam. Či to není, to je tabletka na strane. To je tabletka na hnačku. Toľko cenzúr. Ak chcete, aby bratran spravil skvat v strede cesty, Bam, čaute, to je... Daj živý vysielanie. počkaj, nie. Ale. Hej. Bratranec, aby ste chceli, aby bratranec spravil skvat v strede cesty, tak 10 chodníku? 000 lajkov. nie, tak jeden like a jeden odoberateľ. 10 000 Takže lajkov. už to štikli, takže môžeš dať. Neštikli to nič. Ale dali, like a odber dali. Nedalo. Dali. Čo to nahrávaš? To je Nedávaš jedno, dajú to. Som ťa doma to otvorím. Doma Mám to ešte otvoríme. jeden. To musím strčiť. Joško, idú ti oné frajerky, Joško. Joško. Mína umrela, ale ten, kto teraz oné sa smeje na tom, pôjde do pekla. Kamion vyhral. A to nie je smiešné. Budem plakať asi, hej, normálne mi oné slzia oči. Mína, chýbaš nám, I love you, Mína. Počkaj, musíme ju nájsť. Znáša sa mi telefon, čo teraz? Hashtag love Mína. Hashtag vím kamion. Ten pes pozri, chudák. Tento má všetko v ryti. To je hafičko. To je jak môj hafo. Keď to zapíja už, teraz vodku si dal s Coca-Colou. Keď to uvidí jeho kamarátka, tak nemá peniaze pri tom. On sa robí, že nemá peniaze. Pri tom neboli, zbiera flašky koši. Ale to sme neboli robiť. Pohode, hej. Miro má to. Joško, ide ti frajerka. Oslov ju. Nemáš Instagram? Pre teba, ne? Že pre teba, ne? Však ja mám aj tak frajerku, tak mi je to jedno. Je na čas už odísť, tak je to, lebo Miro tu stopuje baby. Super, prosím ťa. Nie, to nezoberiem ti. Ty si normálny, hej. Čo povedala reálne, že je pre teba? No, že pre teba nie. Ja mám aj tak, ja som už zóna zadaný, tak ja to mám u A piči, hej. ne, koho, ale... Ja to mám u piči. On má, viete o tom, že Mirko si našiel psa? Ako frajera. Keby iba psa. Našiel som si želvu. Alebo čo to je, korytnačka. Ale ne, sranem. Ne, však normálne oný. Mačku si našiel. Mám frajerku a som za to rád. A keď ho tu uvidíš, tak...
Keď ma tu uvidíš, tak radšej utekaj odo mňa preč. Lebo potom to sa z toho fraga z teba rozíde, čo to robíš. Dunaja. Nemám. Mňa amputovali. Ja som vykastrovaný, hej, dobre? Sodi porádne more. Sodiu. Mali ísť asi? Asi nie. Asi hej. A Ale vieš to čo? rozprám, to nie, z toho to idem. A vieš čo? Podrž to, alebo postráž to. Idem si kúpiť oné jedno pivo do doma, dobre? No, dobre. No, ale drž to. Ne, že mi tam, ale ne, že mi tu onej padne nejaká oný osa alebo niečo. Dovnútra nejaká oný oný pamčiel. Nie. Dobre, ale toto môžem dať na YouTube, nie si s tým v pohode? Si s tým v pohode? Choď tam, všade kraja z plasku. Vidíte na to. Ale 3. Mirko spravil skvat. To znamená, že dá skvat a toto video budem rád, ak dáte odber. Budem rád, ak dáte odber na tomto videu a like. Každý druhý deň točíme video a som s tým zatiaľ v pohode. Máme aj druhý kanál, kde dávame iba hry, ktoré vyjdú tiež zajtra, takže sa tešte na to. Na tom kanále sa voláme Jozef a Lukáš. Plánujem zmeniť meno na tom YouTube, ale neviem, aké mám dať, takže navrhnite. Na toto mám, že Freshman, ale chcel som dať, že Freshman 2, ale tak to... A môžem. Paďák, ukáž mi ten sklad. Ešte. Toto je, jak sa to volá, ten vo Fortnite dance. Tento greedy, ne? Chod tam sa greedy. Dám sa na TikTok, ne? Ja, čakaj, to som normálne chvíľu si musím oddychnúť, hej. Je to tak, bratranec mi to milom vypol a ide spraviť, lebo on má také ADHD na to skvádalo, sme hrali Squid Game pred mesiacom či kedy a on v kúse tam skvádoval. A také hračke niečo spravil a tá hračka sa volá Božena Helenková. Chudák mravec išiel len tak a ja som musel uľahčiť život a trošku mi noha uletela a zašla po som. To nie je smiešné. Ne, lebo sopel mi teče, vidíte to? Vieš čo? Bro? Aj. idem ho trošku triapať. Takže tešte sa na to. Idem ho triapať. Aha, na Granny. Jo! Granny, počkaj, sa skôr do postele. Som v posteli, no nemôžem sa zabiť. Som dal oné ruky dozadu. Hráč alebo sráč? Počkaj. Mirko, ukloni sa! Počkaj. Choď na cestu a sa rozklad. Ale na cestu. No, choď ho vyhodiť, ja ho nechcem. Nechceš ho? Ne. Chápete? On to chce vyhodiť. Abo polož ho tam hore. Nech si to niekde zabere. A ide spraviť ten sklad? Ide na to. Ešte. A chod na ten prechod to spraviť. Chod na ten prechod, ne? Ale ne, kaž na to. Je to zlé. Dobre, to je ináč. Na YouTube? Bože. Ale ne srandujem. Prednú kameru dal. Aj to nechťac. Na chvíľu. A nič tam ale nebolo vidno. Omylom sa prepáč, zaujímavé sa komentár. Čo? Omylom sa to prepáč, zaujímavé sa komentár.
Tu jednu plechovku, čo bratrovi nechce. Je to Penta, chce to, je mi to ľúto, ale musím spraviť toto. Asi ju rozbijem. Mirko, si s tým v pohode? Mirko, si s tým v pohode, keď ju rozbijem? Hej. Raz, dva. Už je. Čo je ďal? Kto video páčilo s bratrancom, dajte like, odbera. Vidíme sa pri ďalšom videu.